Zber živých vianočných stromčekov z kontajnerových stojísk bude v sobotu 13. januára a v sobotu 27. januára. V tomto termíne budú zbierať aj stromčeky z rodinných domov. Treba ich vyložiť pred dom. Zo živých stromčekov určených na zber musíte kompletne odstrániť vianočné ozdoby. Umelé vianočné stromčeky môžete odovzdať do zberných dvorov. Centrum pomoci pre rodinu hľadá aj tento rok najdlhšie trvajúce manželstva v Trnave a v Piešťanoch. Každoročne udelia aj cenu In Memoriam tým párom, v ktorých jeden alebo obaja zomreli. Vybraných odmenia v priebehu nasledujúceho mesiaca. Páry, ktoré ešte v minulosti ocenenie nedostali, môžete nominovať do 3. februára prostredníctvom dotazníka na stránke cppr.sk. Nedeľný podvečer patril v Bazilíke svätého Mikuláša benefičnému koncertu zboru a orchestra rímskokatolického cirkevného hudobného spolku svätého Mikuláša v Trnave, Schneiderovci. Na koncerte vystúpil aj solista opery Slovenského národného divadla Daniel Čapkovič. Výťažok z dobrovoľného vstupného venovali na obnovu fasády bazilíky.